Minule som zažil také, že som išiel na tých eskalátoroch v Košiciach a predo mnou... Dva. Máte v Košiciach eskalátor? Ješ. Dva. Čo si fakt? Máme tam dva. Na začiatku a na konci. A... Nie, to nie je v Košiciach, to má Ondro. A v Prešove ide Ondro doma. On má tie dva, čo sú Košiciach, o mojom dome doma. Hej, baraku. Hej. Tak som si všímal tých ľudí predo mnou a chlapík sa obiehal na tom eskalátore a vstúpil ďalšiemu na nohu. A tak sa prosebne na neho pozrel a vraví, že prepáčte, ja som vám vstúpil na nohu. A ten druhý mu vraví, nemusíte sa ospravedlňovať. Ja som vám už napľul na chrbát.